vidět někdo jiný vrtulník, ale nic. Prečo? Mi chyba dopredu vzadu, veš? Nakláňať mi nejde. Čo ti nejde? Čo? Prečo nejde nakláňať? Nejde mi nakláňať dopredu, môžem letieť iba večkom hore, chápeš? Však tebe, počúvaj, jak nakláňaš, držíš práve tlačítko na myši, nakláňaš sa, nie? Nie, no pravým tlačítkom som strieľal. Počkaj, ale to by sme... Jebe ti. To ti musí nejako ísť. To len skúšaj. Že odznova. Odznova celé, pekne. Nemôžeme už teraz naházať zbranie, kurva? Že vraj číslami na numerickými. Numerické klávesnici. Ja, keď nemáš numerické číslo? Čo? Nemáš, vieš? Necháte mu prskávky, nechajte mu to čisté, nech to dá, podri sa. On to jebne dovolí. Nie. Luk sa nedajú to fakt, čo tu držíš prvýkrát v ruke helikopteru, jebe ti, že si tým neletel, či čo? Ty kokot. Počúvaj. No, dobre. Dobre, no, treba ísť. Treba ísť do vrtule, no. On ma zajmal vrtule. Čo ti jebe, tak on mu osekol hlavu. Ej, počúvaj. Ja som... Od znovu. Čo ti jebe? Takže ja som odebal vrtule, on skočí tomu, ona, do vrtule zadne, hej? Ja som sa chcel uhnúť a ty... No, tak to neko, asi neviem, nejde. Neviem, prečo sme ide, chlapci. Zas tak smačo to nebolo, no. Takže hodinečka od znovu, hej? Hm? 12 minút. Počkej, to je úplne od znovu, hej? Áno. Čo ti jebe? Tak to ti jebe na hlavu.